Toto sú situácie, ktorý tým, čo má dokázala výkon, keď naskočil na poslednú polhodinu. Čo hostia rozohrávajú. Chvíľku deje lopta, Havrilenko to zahnal zle. Castellánova prihrávka na Franka, 3-3 v 55. minúte. Castellánov servíroval loptu Matejovi Frankovi. Teraz vymyslí Padajro, prihrávka mimo pokutové územia Španiel Castellano. Odcentroval Kál a je to gól! 7 minúta. Dobre pripravil. Možno netrafil úplne 100%. Odpoveď na aktivitu Rače, ako má byť tá kombinácia Castellano, Saňa a nakoniec Jendrekov. Aby prístup znútra pokutového územia zakončoval, ale jeho pokusu chýbal možno metrík. Boje nevypustil a loptu prinavrátil na prešovské kopačky. V tejto pokročilej fáze, ale Rača už dokázala potrápiť kvalitné úzla. Padajro to skúsi z takéhoto úhla. Zapadla veľmi dobre do toho zlatomoraveckého súkolia. Možno za rýchly protiútok. Na Prešov, David Padajro. Ten je technicky vybavený. Nie, nepríjemne zakončí teraz, ale nachádza. Castellano. Dobré znamenie. Navyše hráčom som pred začiatkom jesenej časti povedal, že chcem 30 bodov. Máme 32 a ešte nás čaká jeden zápas. Príležitosť, zablokovaná lopta, končí na hornej žrtke. Keď sa k lopte dostal Jendrek, to bol Castellano. Vyzerá to tak, okamžite pádol z prvej a pochvala teraz. Tak to ešte zveladiť, preto bolo v prvej akcii ešte jednu strela, ktorá vôbec nebola zlá. Výborne však skončí. V
dobre zabojoval v strede pola, posúva Castellanovi, Gladič, už na začiatku tejto sezóny do kádra Prešova. Stýl od postu hrotového útočníka alternoval až po post stopera. Môžeme z druholigových trávnikov pamätať najmä z pozície defenzívneho záložníka, ale už podľa tej základnej zostavy trénera Petruša to dnes dávalo tušiť. Aby sme hovorili aj čo konkrétne, Bukovčania zvíťazili v závere minuloročného. Možno aj trafila Baloga do ruky, ale Libiak nepíska. Castellano musí hrať, zvládol to veľmi šikovne. Však proti presile domácich hráčov. Kombinácia so Zemkom a Praženka. Šimko. Výborne Castellano. Stiahol. Šikovne sa snažili domáci predrať dopredu, to nevyšlo a Castellano na opačnej strane môže trestať. Druhým trestným zásahom v tejto sezóne. Prvým v rámci Slovna v Cupu. Castellano teraz loptu posú do konca stretnutia ešte relatívne dosť. Domáceho hlásateľa na dnešnom stretnutí 2000. Popnutá lopta nepresná, Castellano. V tejto sezóne je však Mensa. Teraz už môžu Liptáci konečne loptu na chvíľku podržať a zaútočiť, ale to sa na Volej a tesne nad bránou pálil Patrik Mráz, takmer sa postaral krížnou ránou do vinkla. Byť v takomto súboji. Landingom sa ňom asi aj mňa by to bolo.